Banskej Bratislava staré mesto číslo 5/2014 v súvislosti s realizáciou obnovy obalového plášťa Fakulty chemickej a potravinárskej technológie STU v Bratislave. A úvodné slovo k tomuto bodu predniesie pani doktorka Viera Adamová z kancelárie starostky. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný dobrý deň, páni poslankyne, páni poslanci. Kancelárie starostky bola doručená žiadosť z rektorátu Slovenskej technickej univerzity. V súčasnosti prebieha na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie STU v Bratislave na Radlinského 9 rekonštrukcia. Jedná sa o obnovu obalového plášťa tejto fakulty a samotná fakulta získala peniaze na túto rekonštrukciu zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Jedná sa o čiastku takmer 8 miliónov eur, čo teda nie je zanedbateľná. S tým ale, že termín ukončenia prác je fixne daný, je to 11. február 2015. A práve preto, aby teda ten termín bol zachovaný, prípadne aby sa vyhli nejakému vraceniu nejakých finančných prostriedkov alebo teda časti finančných prostriedkov, tak nás žiadajú o oddelenie výnimky na to, aby teda mohli pracovať v predĺžených smenách a počas dní pracovného voľna. Keďže toto bolo vlastne odkomunikované aj so stavebným oddelením, tam vzhľadom na to, že sa jedná o územie menej obývané, respektíve tie byty sa nenachádzajú v tesnej blízkosti objektu, rozhodli sme sa vyhovieť tejto žiadosti v plnom rozsahu. Teda tak, ako žiadali pre pracovné dni sobotu a nedelu, s tým, že teda v sobotu je to skrátené do 5. a v nedelu do 3. hodiny popoludní. Ďakujem za úvodné slovo a v diskusii dávam ako prvému s faktickou poznámkou slovo pánovi zástupcovi Osuskému. Ďakujem pekne, pani starostka. Nechcem zdržiavať, preto len faktická. Úcti rektorátu treba povedať, že je rektorátom jednej z najlepších vysokých škôl a ešte v rámci portfólia STU je bývalá chemicko-technologická fakulta tou fakultou, ktorá znesie európske kritériá a je, hádam, celkom primerané, aby táto dobrá fakulta mohla využiť v plnom rozsahu európske fondy, ktoré zo srdca STU závidím ako člen akademickej obce UK a želám im, aby ich využili úplne bez reklamácií a aby to dobre dopadlo. A prosím o podporu tohto návrhu. Ďakujem pekne. Pán poslanec Holčík, opäť faktická. A ja sa veľmi prihováram za to, aby sme im to pomohli. Treba si uvedomiť, že je to areál rôznych budov vysokej školy, bývalých vysokej školy technickej, kde Karfíková budova pôvodná chemickej fakulty je napriek tomu, že je o 40 rokov staršia vo výbornom stave, že stavebná, že bývalá strojnícka fakulta, alebo aj terajšia je vo výbornom, a že táto najmladšia budova bola urobená, teda čo sa týka jej fasád, tak šlampetne, že naozaj potrebuje generálnu opravu. Tam je lepšie dovoliť, aby to urobili aj mimo pracovného času, ako radšej zastavovať tieto alebo znemožňovať tieto práce. Tá fasáda naozaj tú opravu veľmi potrebuje. Ďakujem pekne a pridávam sa k tomu s tým, že pokiaľ by sa zmeškal ten termín, tak hrozí nielen to, že sa tie prostriedky nevyčerpajú, ale naopak, že budú musieť vracať a to by sme, predpokladám, že nechceli tým skôr, že ide o pomerne dominantnú stavbu v starom meste, ktorej vzhľad, keď sa zlepší, tak to bude na prospech všetkým. Pán poslanec Procházka, opäť faktická. Ďakujem. Ja by som sa rád opýtal, ak je tu niekto, kto by vedel povedať, akým spôsobom sa bude robiť tá renovácia, či len výmena toho plášťa za podobný, lepší, moderný, liníkový, alebo to, tam budú nejaké stavebné činnosti. Aké činnosti vôbec možno očakávať pri tej rekonštrukcii? Mm-hmm. Tak pán inžinier Jurčo, ktorý v podstate v tomto so mnou komunikuje, tak vysvetloval, že ide o akúsi formu zateplenia. To znamená, že oni tam určite budú navrtávať aj možno nejaké veci, ale viac menej ide o zateplenie a celkový nový plášť na už ako keby existujúci. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Haverlík. Ďakujem pekne. Len stručne chcem povedať, že niektoré tie miestnosti za súčasného stavu sa na tejto fakulte nedajú využívať, takže tam ide aj o to, aby sa sprístupnili niektoré tie miestnosti vnútorné,
Čiže nie ide len o ten vonkajšok, ale aj o to, aby to bolo dobre. Takže sa prihováram za to, aby sme to potvrdili. Ďakujem pekne. A do diskusie sa hlási pán poslanec Baxa. Ďakujem. Teraz možno, že nezvyčajne. Kolegyne, kolegovia, je to moja alma mater. Poprosím o podporu. Ďakujem pekne. Takže aj lobistická skupina Chemicko-technologickej fakulty má u nás zastúpenie. Tak týmto ukonč... Pardon, ešte pani poslankyňa Párnická sa hlási s faktickou. Nech sa páči. Ja nechcem ako podceňovať význam hradu, ani podceňovať význam chemickej fakulty a v podstate ako keby sme sa vyjadrovali k jej významu a nie k tomu vlastne, čo od nás žiadajú. Na okolí Kolárového námestia je vlastne dosť obytných domov, myslím, že cez ten park to je dosť blízko, takže uvidíme, ako budú ľudia reagovať. Potom sa ukáže. Ďakujem pekne. Je síce pravda, že by sme mali predovšetkým diskutovať o tom zmysle, o tom, ako to bude mať dopad na obyvateľov, ale aj z hľadiska posúdenia toho okolia tam nie sú bezprostredne dotknutí ľudia, ak tak v veľmi malom rozsahu a aj tie práce zrejme nebudú zďaleka tak hlučné, ako v prípade niektorých iných stavieb. A chcem ešte povedať toľko, že my dostávame takýchto žiadostí naozaj veľa. Predkladáme na rokovanie zastupiteľstva len tie, ktoré spĺňajú podľa môjho usúdenia a teda kancelárie starostky tie náležitosti všeobecne záväzného nariadenia, teda, že tam existuje nejaký verejný záujem na urýchlení týchto prác. Čiže v žiadnom prípade nevyhovujeme len tak na počkanie komukoľvek, kto si požiada, ani s tým nezaťažujeme zastupiteľstvo. Pán poslanec Holčík, nech sa páči. Práce na fasádach budovy na Radlinského 9 nikto na Kolárovom námestí nemôže počuť, pretože medzi nimi stojí vysokánska budova starej chemickej fakulty. Tam je zvuková bariéra ako hrom. Neviem, na čo to tu treba spomínať, keď ten park aj tak by zabránil akémukoľvek hluku. Tu budú naozaj ohrození len ľudia, ktorí bývajú oproti za Alžbetkou v dome, ktorý staval architekt Salatná 1926, ináč tam nikto nebýva. Áno, pán poslanec Procházka. Viete, mňa by zaujímalo, akým spôsobom dokazujú tí, že treba niektoré veci urobiť aj jasné, že je to v meste, je to jasné, čiže musíme sa nejak vojsť do času a do možností, ktoré poskytuje tento pôdorys. Ale ako oni preukazujú, že naozaj potrebujú tie nedele, napríklad. Či tá náhodná nedele taká poistka, no aby sme mali dosť času a podobne, tak v Düsseldorfe vymenili most za jednu noc, prepáčte, videl som ten film, a to bolo koncert organizačných schopností a využije všetky bočných ulic a tak ďalej. Išlo to. Či by, ja neviem, kam smeruje môj príspevok, ale kontrolovať, či naozaj to oni potrebujú toľko času, aby aj soboty, nedele brali obyvateľom. No, ja myslím, že tam sú dve možnosti. Buď ten čas potrebujú a budú to robiť, alebo ho nepotrebujú a nebudú to robiť a tým pádom nebudú otravovať obyvateľov. Určite žiaden realizátor stavby nemá záujem platiť soboty a nedele. V rámci, samozrejme, zákonníka práce by tým zbytočne predražoval stavbu, takže domnievam sa, že to určite nežiadajú len tak z plezíru a ak áno, tak to znamená, že nebudú ľudí obťažovať v tom čase. Pán poslanec, pán zástupca Osusky, nech sa páči. Keď vidíme to, ten strhnutý plášť, tak vidíme pod ním brutálne, málo kvalitné tvárnice, tie šedé, veľké, také blokové. To znamená, že očividne sa bude dať o zateplenie týchto tvárnic a potiahnutie tohto celého novým plášťom. To nebude razba v žule ani v skale a nebude to spojené s ničím zvláštnym. Ale argumenty typu, že v Düsseldorfe postavili most za deň je výborný, v Južnej Koreji postavili pred olympiádou 400 km diaľnice 6 prúdovej za 5,5 roka v skalách, veľmi často a na mostoch. Ale máme jeden problém. Nemôžeme chemicko-technologickú fakultu ani trasu Bratislava-Košice presťahovať do Düsseldorfu, vice versa prípadne do Južnej Kórey. Bolo by treba vymeniť ľud a krajinu.
Ďakujem pekne. Mám len teda návrh, ktorý ma táto diskusia inšpirovala, pretože v predchádzajúcich prípadoch, pokiaľ išlo o súkromných realizátorov alebo dodávateľov takýchto, povedzme, verejno-prospešných aktivít, sme žiadali nejakú reciprocitu a myslím, že v prípade Technickej univerzity môžeme ich požiadať o to, aby nám išli v ústrety pri audite, technologickom audite, teda teplotnom audite našich budov, ktorý sa chystáme uskutočniť. Takže ja myslím, že pán rektor bude aj v tomto ústretovi, keďže už niekedy sme o tejto téme s ním diskutovali. Ďalej sa hlási pán poslanec Baxa. Prepáčte, že ešte raz, ale koľko vlastne bude dotknutých obyvateľov touto aktivitou stavebnou? Podľa mňa to bude číslo veľmi, veľmi blízke nule a asi čistá nula. Čiže skúsme o tom hovoriť aj z tohto hľadiska a 8 bytov, no tak vážne. To je vážny problém naozaj. Poprosím zvážiť to a zobrať do úvahy, že 8 bytov možno, že bude mať chvíľku nepokoj. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja myslím, že vlastníkov týchto bytov oveľa viac trápi právne vysporiadanie povaly, ktorú naši predchodcovia im nad hlavou predali. A bola by som rada, keby sme radšej pre nich dokázali napraviť túto chybu. Pani poslankyňa Párnická. Povedal, že ktorých častí tej chemickej fakulty sa to dotýka, či je celej. Čiže časť chemickej fakulty je na Kolárovom a potom ide... Nie. Nie? Treba čítať materiál. Tej, ktorá je... No, tak to sú tie také terasovité? Hej, no, dobre. To sa ospravedlňujem, to som si nejak neuvedomila, ale... No, ale aj tak, hej, mám nejaké zásady. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Chcem poprosiť zastupiteľstvo o ústretovosť aj z iného dôvodu, ktorý mi našepkal pán prednosta. My okrem iných inštitúcií oslovujeme práve pána rektora, respektíve STU, so žiadosťou o pomoc pri riešení logistiky pri rekonštrukcii základnej školy Vazovova, keďže je to pomerne blízka budova, respektíve komplex budov, ktorý prichádzal do úvahy pre potrebné presťahovanie na dobu rekonštrukcie tejto základnej školy. Takže ak si chceme navzájom vychádzať v ústrety, tak by sme mohli toto gesto schváliť. Ďakujem pekne. Ak sa už nikto ešte sa hlási pán poslanec Procházka. Prepáčte mi, to není to zdržovačka, ale skutočne, ako všetci cítime, je tu asi, nastane komunikačný problém medzi úradom a medzi obyvateľmi, respektíve môže nastať. Tak ja si myslím, že naše staromestské noviny by tejto veci mali venovať nejaký priestor, aby ľudia boli vopred upozornení a tiež upozornení na možnosti, ktoré nám táto situácia dáva. Ďakujem. Pýtam sa, či sa ešte niekto hlási do diskusie k bodu číslo 23. Ak nie, považujem túto diskusiu za uzatvorenú a dávam slovo návrhovej komisii. Keďže nedošiel žiaden doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh, môžeme hlasovať o pôvodnom návrhu uznesenia. Prosím, hlasujte. Ďakujem pekne. Konštatujem, že podobne ako pri predchádzajúcom bode za tento návrh hlasovalo 14-15 poslankyň a poslancov, jeden bol proti. Návrh uznesenia bol teda schválený. Pristúpime k prerokovaniu bodu číslo 24. Aha, prepáčte, ďakujem za upozornenie. Takže dostali sme sa k 12. hodine a to je čas obedňajšej prestávky, keďže máme pred sebou ešte viacero bodov, poprosím, aby... Ale keďže tu máme pani vedúcu matriky, poprosím vás, je to bod, ktorý asi nebude vyvolávať veľkú diskusiu. Je súhlas, aby sme ho... Prosím? Môžeme ho teda prerokovať ešte pred obedom? Ďakujem vám veľmi pekne.
Takže poprosím pani vedúcu oddelenia matriky, pani magistru Zapletalovú, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, ďakujem veľmi pekne. Predložila som vám návrh, vážení páni poslanci, páni poslankyne, na vyňatie slobôd na rok 2015. Nechcem vás zdržovať, preto v dôvodovej správe máte uvedené presne dátumy, ktoré navrhujeme vyňať zo slobôd. Robí sa to každoročne z dôvodu hospodárnosti a efektívnosti. Výber týchto dátumov vlastne chcem povedať, že neznamená to, že v týchto dátumoch nebudeme sobašiť. Ak niektorí snúbenci budú mať záujem v týchto termínoch sobašiť, samozrejme zosobašíme ich, ale s tým, že si zaplatia poplatok vyšší. Takže myslím si, že to je z mojej strany všetko len tak v krátkosti a nechcem vás zdržovať od obeda. Ďakujeme za úvodné slovo. Faktickú poznámku prednesie pán poslanec Bučko. Ja len chcem upozorniť na ten 9. máj, ktorý je tu ako úz, že to je štátny sviatok, deň víťazstva nad fašizmom. My už myslím, že niekoľko rokov už oslavujeme 8. máj. Ospravedlňujem sa. Takto na vysvetlenie, ja som tomu porozumela tak, že ide o sobotu, ktorá nasleduje po 8. máji, to znamená, že po tom sviatku, ako je uvedené, ale tak, aby sa teda ten predĺžený víkend netrieštil, alebo v prípade, že áno, tak aby to bolo kompenzované. Áno, čiže ide vlastne o soboty, ktoré nasledujú po týchto dňoch pracovného pokoja. Pán poslanec Baxa, nech sa páči. Pani starostka, ako som hovoril, ale nie na mikrofón, navrhujem v tom uznesení aj v názve materiálu pred slovíčko, kedy dať čiarku, aby sme to mali v súlade so zákonom o štátnom jazyku. Ďakujem. Ďakujem pekne, ja myslím, že ten čiarky síce neupravuje, ale v súlade s pravidlami pravopisu to určite je, takže osvojujem si tento návrh. Do diskusie sa už nehlási nikto, takže uzatváram diskusiu a prosím o návrh na hlasovanie k bodu číslo 24. Môžeme hlasovať o pôvodnom návrhu vznesenia s novou úpravou. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Rátanie čiarky. Ďakujem pekne. Návrh bol jednomyselne schválený. Vyhlasujem hodinovú obednejšiu prestávku.